ste v zimných mesiacoch mali prechádzku okolo nejakého vodného toku, možno okolo nejakej riečky, rieky alebo okolo jazera. Vonku je už celkom chladno, je november, december, miestami nasnežené, miestami tá voda je zamrznutá, teploty pod nulou a zrazu vidíte nejakých bláznov, ktorí sa vyzliekajú do plaviek, dávajú si dole šaty. Už to samotné vám spôsobuje brutálne zimomriavky a oni ešte pár sekúnd, pár minút na to lezú do tej vody, ktorá skutočne môže byť ľadová, môže mať nejaké 3-4 stupne a hovoríte si v duchu, to sú ale blázni, čo to spôsobujú, čo to robia, určite nie sú normálni, ťukáte si na čelo, prípadne vyťahujete mobilný telefón a fotíte ich. Aj takto sa prejavuje niečo, čomu hovoríme otužovanie alebo snaha o otužovanie. No a o otužovaní a o mojej ceste k otužovaniu bude aj toto video. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ soft skills tréningov a v poslednej dobe aj otužilec. A v tomto videu by som vám rád porozprával o mojej vlastnej ceste k otužovaniu, k tomu, ako som sa na to pripravoval, ako to zvládam, aké to má dopady na bežný život človeka. Možno preto, aby ste sa mohli inšpirovať, aby ste mohli možno aj vy benefitovať z toho, čo je na prvý pohľad radikálnym alebo brutálnym vystúpením z komfortnej zóny a aby ste si aj vy mohli vychutnávať tie benefity, ktoré práve zbierajú všetci títo otužilci, nielen v okamžiku, kedy vlezú do vody, ale aj keď z nej vylezú a potom aj dlho, dlho potom. Ako sa teda vlastne dostať k otužovaniu? Ako začať s otužovaním? V nasledujúcich minútach budem hovoriť o nejakých fázach alebo nejakej postupnosti toho, ako vlastne sa od toho prvotného rozhodnutia alebo možno tej prvotnej myšlienky, že začnem otužovať, dostanete až do okamžiku, kedy vleziete do tej ľadovej vody v tom jazere alebo v tej rieke a samozrejme aj potom, kedy v bežnom, osobnom alebo pracovnom živote si užívate benefity, ktoré práve vyplývajú z otužovania alebo z tejto aktivity. Dobre, poďme teda niekde úplne na začiatok. Samozrejme, na začiatku každej aktivity, na začiatku každej cesty je nejaký prvý krok. Tým prvým krokom je možno nejaké vaše rozmýšľanie alebo vaše uvažovanie nad tým, ktoré vychádza častokrát z nejakého diskomfortu vášho aktuálneho stavu. To môže znamenať, že ste napríklad veľmi zimomriví, počas zimných mesiacov ste neustále chorí, prechladnutí, soplíte, kašlete, a beriete stále nejaké prášky, nejaké vitamíny a moc to nepomáha. A je to niečo, čo vás povedzme začína už celkom hnevať a neviete, ako by ste si s tým poradili. Prípadne tým dôvodom alebo tou motiváciou môže byť nejaká celková taká malátnosť, málo energie, možno nejaká psychická vyčerpanosť. Tých dôvodov, ktoré vedú ľudí k tomu, prečo začínajú otužovať, naozaj je veľmi veľa. A vy takisto si musíte nájsť nejaký ten svoj vlastný. Sú to nejaké psychické problémy, sú to nejaké fyzické problémy, je to možno ani jedno, ani druhé, ale je to skôr o tom, že chcete vyskúšať niečo, čo vás vykopne z tej vašej komfortnej zóny a posúvať tie svoje hranice. Tie dôvody môžu byť ľubovoľné, na nich ani až tak veľmi nezáleží. Každý motív je dobrý k tomu, pokiaľ vás donúti k zmene nejakého jednania. Pretože jedna vec je uvažovať nad vecami a druhá vec je urobiť nejaký reálny krok. A naozaj tá reálna zmena, ten benefit, ktorý na konci tej cesty získavate, je v tom, že vleziete po tú studenú sprchu alebo vleziete do toho jazera a urobíte nejakú aktivitu, nejakú akciu. To, že budete nad vecami rozmýšľať, v tej prvopočiatočnej fáze je dobré, ale z celkového hľadiska, takého dlhodobého, to nie je dostačujúce. Takže máte v hlave tú myšlienku, že s tým chcete začať niečo robiť. A teraz, ako sa vlastne na to pripravovať? Jedna z vecí, ktoré zásadne ovplyvňujú to, aká tá cesta bude k tomu otužovaniu, či bude taká útrpná, alebo skôr bude taká pohodová, je hodne o vašom mentálnom nastavení. Väčšina našej kultúry, západnej kultúry je vychovávaná alebo vyrastá, žije v takom komforte, máme neustále dostatok jedla, tepla, pohodlia, liekov a tak ďalej, až do takej miery, že sme sa pomaly úplne odcudzili tej našej prirodzenej fyziológii a desíme sa situácii, kedy by sme mali zažívať nejaký diskomfort. Je to prirodzene, že všetky technológie,
výdobytky civilizácie k tomu smerujú. Čože na jednej strane dobré, alebo civilizačný pokrok a tak ďalej. Na druhú stranu to ale nie je úplne šťastné, pretože práve takýmto pohodlným životom naše telo, naša myseľ tak trošku mlandra vie. A potom, keď potrebujeme zo seba vymačknúť nejakú energiu, nejaký výdaj, dostaneme sa do nejakých nekomfortných situácií, tak sme proste mekyši, ktoré to nezvládajú, nevieme to zvládnuť, frfleme, brbleme, sťažujeme sa. Takže na začiatku toho mentálneho postoja alebo tej cesty je taký ten mentálny postoj, že dobrovoľne sa vystavať nejakému diskomfortu je niečo, čo z dlhodobého hľadiska môže byť pre vás výrazným benefitom. Pretože ak teraz zažívate nejaký diskomfort záverne a umelo, tak práve v okamžikoch alebo v situáciách, kedy sa dostanete do diskomfortu, ktorý je spôsobený objektívnymi príčinami, napríklad taký diskomfort, ktorý zažívame, zatvrdnete niekde v zápche, alebo niečo nefunguje, nejde elektrina, nejde internet, nejde Facebook, nedostali ste, čo ste chceli, alebo ste dostali, čo ste nechceli. To sú všetko situácie, kedy sa dostávame do nejakej nepohody. A pokiaľ sme trénovaní v tom, že tú nepohodu vieme zvládať, tá nepohoda naozaj môže byť len tým, že trénujete pod tou studenou sprchou, tak nám to vytvára určité konto, môžete to predstaviť ako konto v banke, z ktorého potom v tých reálne diskomfortných situáciách budete ťahať. Ďalší taký aspekt, ktorý súvisí s tým mentálnym nastavením, je to, že tým diskomfort, a to, čo poviem teraz, je také trošku možno zvláštne, ten diskomfort je dobré určitým spôsobom prijať. Neísť veľmi do protitlaku, nebojovať proti tomu, netlačiť sa do niečoho. Je to niečo, čo necháte na seba pôsobiť a pozorujete, čo to robí s vašim telom, čo to robí s vašou mysľou. Opäť je to niečo pre takého toho rozmaznaného, ja viem, že generalizujem, nie všetci sme takí, ale toho rozmaznaného západňára, ktorý skutočne žije v tej bohatej západnej Európe. Jednoducho je to niečo, čo nám nie je veľmi blízke. Je to zručnosť, ktorú strácame. A to je škoda, že ju strácame, pretože to je práve zručnosť, ktorú by sme potrebovali v reálnych stresových situáciách využívať a z nej nejakým spôsobom čerpať. Takže máte tu nejaký mentálny setting, nejaký mentálny setup, ktorý hovorí o tom, že postaviť sa k tomu tak, že budem zažívať nejaký diskomfort, áno, ale ten diskomfort je nejakým tréningom k tomu, čomu by som bol v budúcnosti vystavený alebo čomu budem v budúcnosti vystavený a s čím sa potom budem môcť ľahšie popasovať. Dobre. Ďalšia vec, ktorá s tým súvisím, taký ten medicínsky disclaimer je, že pokiaľ máte akékoľvek nejaké závažnejšie zdravotné problémy, hlavne srdcovo-cievneho charakteru, tak určite je dobré, pokiaľ túto situáciu konzultujete so svojím ošetrujúcim lekárom, ktorý vám dá alebo nedá požehnanie v závislosti od vášho zdravotného stavu, pretože áno, povedzme si úprimne, vystavenie sa chladu, či už pod tou sprchou, to také ešte to miernejšie, alebo pri ponorení do tej ľadovej vody je výrazná záťaž na organizmus, výrazný šok. A pokiaľ nie ste trénovaní, alebo pokiaľ aj ste trénovaní, ale vstupujú do hry ešte nejaké ďalšie medicínske faktory, tak je ich dobré zobrať do úvahy a minimálne si vypýtať stanovisko odborníka. Určite by to nemalo byť niečo, čo vám nejak ublíži, nad tým treba uvažovať. Robíte to preto, aby ste boli silnejší, aby ste boli zdravší. Nerobíte to preto, aby ste sa týrali, aby vám bolo zlé, aby ste trpeli. Práve naopak, pokiaľ nejaké takéto elementy vstupujú do hry, tak ich treba zobrať vážne a preskúšať ich. Ako teda, máte teda vyriešený ten mentálny setting, viete prečo to robíte, máte tam takéto nastavenie, že áno, mám ten zámer, idem do toho a som pripravený na nejaký diskomfort. Ako začať? Tie začiatky môžu byť skutočne na takej úplne level úrovni, úplne tej najnižšej úrovni, ktoré znamenajú napríklad to, že sa budete trošku menej obliekať, že nebudete v tom chladnejšom počasí nosiť na sebe 5 vrstiev, ale dáte si napríklad len 3, že sa budete zámerne vystavať takému bežnému chladu, bežného počasia. To znamená, že ideálne, pokiaľ začínate na začiatku jesene, september, október, tie teploty klesajú a nevyťahovať hneď kabáty, teplé oblečenie, šály, čiapky, rukavice, ale skúšať si, akým spôsobom to moje telo reaguje práve na ten chlad. Mimochodom, to, že máte nádchu,
že sa tomu hovorí prechladnutie, skúste si to vygoogliť, tak to nie je spôsobené tou expozíciou, tým chladom, ale inými príčinami. Nebudem teraz zachádzať do podrobností, je to inak také zaujímavé, že to, že prechladnete, nie je to tá primárna príčina, nie je chlad, ale je tam niečo iné. Takže na začiatku naozaj skúšať sa vystavať tomu chladu, možno občas, keď je to možné, výjsť na balkón len v nejakom spodnom oblečení, testovať, ako to vaše telo reaguje na túto skutočnosť. A potom môžeme prejsť do ďalšej fázy, keď si to vyskúšate, že naozaj niekedy my preceňujeme okolie a podceňujeme naše vlastné schopnosti, že čo vlastne vieme zvládnuť, koľko chladu vieme zvládnuť. Túto našu schopnosť podceňujeme a potom sa teda strašne babušíme, čo opäť znižuje našu celkovú odolnosť voči nepriaznivým poveternostným podmienkam. Takže máme takú tú prvú lajtovú fázu za sebou, to môžeme skúšať naozaj vonku, dať si čiapku dole, dať si šál dole, dať si nejakú ľahkú bundu namiesto ťažkého kabáta, že ako to na nás pôsobí, koľko vydržíme napríklad do okamžiku, než začneme fyzicky pociťovať nejakú zimu alebo nejakú triašku, ako náhle už tú triašku pociťujeme, tak sa treba zahriať prirodzene. Ako postupujeme teda ďalej? Ideálne je začať so studenými sprchami, respektíve nie hneď so studenými, ale máte tam nejakú postupnosť, to znamená, že máte klasické sprchovanie teplou vodou, ktoré zakončujete napríklad vlažnou a po nejakej dobe studenou vodou na nejakých 15-30 sekúnd. Toto je taký veľmi jednoduchý postup, ktorý naozaj môžete robiť dovtedy, aby ste trošku naučili telo na expozíciu tej chladnej vode. Tá chladná voda prirodzene odoberá viac telesného tepla ako ten vzduch. Preto aj to ponorenie do tej ľadovej vody je podstatne náročnejšie na organizmus a na to, ako to organizmus zvládne, než vystavenie napríklad chladnému vzduchu. Čiže začínate s nejakou teplou vodou, ktorú zakončujete vlažnou, potom studenou. A potom sa po nejakej dobe, tá doba je individuálna, vždy to treba testovať, koľko, skúšať to každý deň, to je zase veľmi dôležitá skutočnosť, že pokiaľ si budujete nejaký návyk, a zrovna ten návyk pri tej studenej vode je celkom taký dobre odsledovateľný, že skutočne dám si, ono sa hovorí, že keď budujete nový návyk, tak potrebujete nejakých 21 dní na to, aby ste ten návyk vybudovali. Takže máte tú fázu, kedy začínate teplou, končíte vlažnou, potom máte tú fázu, kedy začínate teplou, končíte studenou. A vyhodnocujte si to, sledujte si to, ako vaše telo na to reaguje. Skončí tá ľadová sprcha tých 15-30 sekúnd, zvládol som to, dal som to? Áno, možno budete na začiatku hyperventilovať, možno si zakričíte, ale možno na tretí, štvrtý deň, keď to robíte, tak si všimnete, že to telo začína trošku inak reagovať, že to zvládate pohodlnejšie, pohodovejšie a aj ten pocit, keď vylezete z tej studenej sprchy, je iný, ako keď vylezete z tej horúcej sprchy. Áno, keď tá teplá vás robí takým vláčným, rozvláčným, takým trošku medovým, hej? A tá studená sprcha vás práve naopak boostuje, energetizuje, spevňuje vás. Takže je dôležité naozaj zameriavať sa na to telesné prežívanie. Opäť to je niečo, čo pre človeka našej spoločnosti, ktorý je stále niekde tu na hlave alebo mobile, je také netradičné, ale toto môže byť naozaj prvý krok k tomu všímať si, ako na to telo reaguje. No a povedzme, že sme sa dostali po nejakom druhom, treťom, štvrtom týždni, u každého je ten proces individuálny, do fázy, kedy sme pripravení na to skutočne začať s studenou alebo ľadovou sprchou. Zase môžeme si testovať tú teplotu od tej 20 stupňovej, 23 stupňovej, ktorá sa dá považovať za takú tú vlážnu, až po takú tú studenšiu, 15 stupňovú napríklad, neviem, koľko vám dá vaša sprcha doma, dobre odmerať si to, až naozaj pod tú sprchu, ktorú vnímame ako ľadovú, ktorá môže mať nejakých 10-9 stupňov. A ako to zvládame? Opäť, keď začíname sprchovaním s tou ľadovou vodou, je dobré začať od spodnej časti tela, najprv chodidlá, potom nohy, brucho, nakoniec teda ramena, prípadne krk, hlavu radšej nesprchovať. Je tam nejaká postupnosť a opäť všímame si,
ako telo na to reaguje, akým spôsobom to zvládame. A s najväčšou pravdepodobnosťou, keď to budeme robiť dlhšie, tak práve tá šoková reakcia tela na ten chlad postupom času bude opadávať a už tam nebudeme ani podskakovať, ani kričať. Možno urobíme 2-3 hlboké nádychy, také tie šokové nádychy na začiatku, ale už to bude jednoduchšie zvládnutelné. Takže máte za sebou nejakú dobu, kedy si dávate sprchu. Tam sa dajú vysledovať potom také tie variačné prvky toho, ako to zvládať. To znamená, že je rozdiel, keď napríklad tú sprchu si dávate ráno, alebo si ju dávate večer. Je rozdiel, keď ste povedzme najedení alebo hladní. Je rozdiel medzi tým, keď ste unavení alebo plní energie. Vo všeobecnosti sa vám lepšie bude zvládať tá expozícia chladom, pokiaľ budete odpočinutí, oddychnutí, pretože zase je to nejaký šok pre organizmus, ktorý na to musí reagovať, musí čerpať z nejakých rezerv, možno psychických, nejakých energetických. Je dobré, keď ste v pohode a máte odkiaľ tie rezervy čerpať. Takže máte za sebou nejaké studené otužovanie, zase fáza, ktorá môže trvať ľubovoľne dlho, taký ten ideálny stav by malo byť to, že jednoducho tú sprchu dávate ako súčasť nejakej vašej bežnej hygieny, vášho bežného života, bez toho, aby ste nad tým nejak veľmi rozmýšľali, špekulovali, jednoducho je to súčasť bežnej rutiny. To je taký ten z hľadiska možno rozmýšľania nad tým alebo trápenia sa s tým, to je taký ideálny stav, kedy vôbec nad tým nerozmýšľate a príde vám to úplne, úplne prirodzené a tam sa chcete dostať. Koľko to bude trvať? Je veľmi individuálne. Zase, ja môžem povedať, že veľmi dlhú dobu som práve robil len tú kombináciu teplá voda, studená voda. Posledné 2 roky sa snažím dodržiavať ten rituál tej večernej studenej sprchy takmer za každých okolností. Áno, pokiaľ nie som napríklad teda zrovna chorý, a takisto teda otužujúci to nerad o seba hovoria, že ochoria, ale aj on je len človek a môžu tam vstupovať do hry nejaké faktory, ktoré oslabia tú imunitu, ktorá napriek tomu otužovaniu by mala byť silnejšia ako u toho bežného človeka, ale ani otužilec nie je Superman a nejaký ten bacil sa ho môže chytiť. Takže tým sprchám, mala by to byť vaša rutina, malo by to byť niečo, na čím veľmi nerozmýšľate a v tom okamžiku v podstate pri dlhodobom vystavovaní sa chladu, čo sa deje, tak vaše telo produkuje tzv. Hnedý tuk, ktorý je považovaný za generátor toho tepla, ktorý vás chráni povedzme v tých nepriaznivých poveternostných podmienkách pri daždi, chlade a tak ďalej. Výskumy dokazujú, že ľudia, ktorí sa pravidelne otužujú, tak vrstva tohto hnedého tuku, ktorá je práve lokalizovaná tu na záhlaví, za krkom, na ramenách, narastá. To je práve to, o čom by sme mohli povedať, asi to nebude úplne vedecké, že to je to, čo zohrieva toho otužilca práve v tých extrémnych situáciách, kedy napríklad ponorený v tej vode. Takže a to napríklad aj spôsobuje takú tú vyššiu frustračnú toleranciu v tých okamžikoch, kedy naozaj sa sprchujete alebo kedy pôjdete do tej ľadovej vody. Dobre, takže máme za sebou tú fázu studených sprch, dávame to s prehľadom, dávame to, no povedzme, že nie s úsmevom na tvári, ale dávame to pravidelne. No a teraz nás čaká teda taká tá, ako by som to povedal, tá čerešnička na torte, tá expozícia chladom skutočne v nejakom potoku, v nejakej vode alebo v nejakom jazere. Pokiaľ naozaj začínate otužovať, tak je dobré, keď celú túto fázu, celý tento proces, ktorý som teraz popísal, začnete koncom leta, kedy síce všetci zmiznú, napríklad z kúpalisk, z jaziera a tak ďalej, ale vy napríklad začnete s tými sprchami alebo začnete sa chodiť kúpať, aj keď už to počasie je povedzme 20 stupňov, už to není veľmi teplé na pocit, ale aj tá voda prirodzene v tom jazere klesá, ale môžete v tom skúšať, pretože je tam to pozvolné pridávanie tej náročnosti, alebo keď nechcete do toho jazera, tak začnete s tými sprchami teplá, vlažná, studená a tak ďalej a tak ďalej. A pokiaľ všetko funguje tak, ako má, tak niekedy, povedzme, v novembri, začiatkom novembra, koncom novembra, naozaj ten časový plán je veľmi individuálny, si môžete povedať, dobre, tak asi som pripravený na to, aby som teda do toho jazera išiel. Napríklad u mňa táto fáza skutočne nastala aj z iných dôvodov, skoro po 2 rokoch tých tréningov v tej ľadovej vode, kedy
Už tam minulý rok som chcel vyskúšať to kúpanie sa počas decembra a novembra, ale kvôli nejakým iným príčinám mi to bohužiaľ nebolo dopriať. Ale tento rok bez problémov som začal niekedy začiatok októbra a to je taká situácia, kedy aj vonkojšie to slniečko svieti, môže byť 15 stupňov, tá voda sa dostáva tiež na nejakých 15 stupňov, takže viete celkom bez nejakých brutálnych šokov zvládnuť aj dlhší pobyt v tej vode, pokiaľ ste prešli tým otužovaním. Takže máme za sebou tieto predprípravné fáze a chystáme sa na to. Áno, prišiel nejaký víkend alebo nejaký voľný deň, ráno sa zobudíme. Zase je dobré, keď je to ráno, z hľadiska toho, že ste odpočinutí, oddychnutí, keď je to víkend, nemusíte sa nikam náhliť. Viete, že keď prijete domov, trošku uzimený, tak si dáte nejaký teplý čaj alebo zaleziete do postele, keď sa vám bude chcieť, nemáte žiadne povinnosti. To mentálne nastavenie v tomto je veľmi dôležité. Hodne to záleží od toho, ako napríklad psychicky budete zvládať ten chlad. Zase je to niečo, čo je fyzicky nie úplne celkom príjemné. Skutočne, keď vlezete do tej ľadovej vody, tak je to veľmi výrazný fyzický podnet, ako by vás tá voda rezala, pichala, pálila. Tie pocity, ktoré otužilci popisujú, sa radia zhruba do tejto kategórie, ale vo všeobecnosti to nie je moc príjemné. Takže vám k tomu pomáha to mentálne nastavenie, to, o ktorom som hovoril úplne na začiatku, že áno, bude to nejaký diskomfort, ale viem ho zvládnuť, viem to spracovať a viem, z akého dôvodu to robím alebo prečo to robím. Takže máte pred sebou voľný deň ráno a poviete si, áno, dneska je ten deň, idem do toho, nachystáte si plavky, nachystáte si uterák, je dobre zobrať si so sebou hodinky so stopkami, aby ste si vedeli odmerať čas, je dobre zobrať si so sebou nejaký teplý čaj, osušku, nielen osušku, na ktorú si potom prehodíte cez seba, ale nejakú osušku, na ktorú sa napríklad postavíte alebo posadíte, keď sa budete prezliekať. Tu je otázka, niektorí otužilci využívajú neoprenové rukavice alebo neoprenové ponožky, pretože prsty na rukách a na nohách budú tie prvé, ktoré budú tie dávky ľadu schytávať a na nich to pocítite najviac. To sú tie miesta, o ktorých by sme mohli povedať, že tá nepríjemnosť tých pocitov je tam najintenzívnejšia. A je teda na vás, že či sa rozhodnete ísť do tej vody s tými rukavicami alebo nie. Niektorí to považujú za také trošku neférové, že keď sa idete otužovať, tak sa idete vystaviť tomu chladu a nemali by ste sa tomu chladu brániť. Ale hovorím, je to individuálne, niektorí to dávajú bez tých rukavic, ja tiež zatiaľ chodím bez rukavic, ale skutočne sú okamžiky, kedy ma napadne, áno, asi by sa mi tie rukavice hodili, pretože už to začína byť nepríjemné. Takže máte pripravené tie veci, vybehnete ráno, idete k tomu jazeru alebo k tej rieke. Je dobré urobiť možno pár cvikov, veľmi nad tým nedumať, veľmi nad tým nerozmýšľať. To je ako ten okamžik, kedy idete skočiť bungee jumping a keď veľmi dlho rozmýšľate, že to máte spraviť a či to spravíte a či sa nebojíte, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa jednoducho toho vzdáte a urobíte ten krok naspäť. Takže môj postup je napríklad taký, že keď prídem k tomu draždieku, bývam v Petržalke v Bratislave, trošku sa porozhliadam, veľmi nad tým nedumám, urobím pár cvikov, ak sa mi chce, a idem do plaviek. Šaty dole, tričko dole, nohavice dole, nechám si čiapku, pretože cez hlavu vám uniká najviac tepla, nechcete, aby tá hlava bola teda vystavená tak intenzívne, nepotápame sa v ľadovej vode ideálne. No a keď som v plavkách, tak takisto veľmi nedumám, lebo pokiaľ naozaj je pod nulou, prípadne fúka alebo sneží, tak to prežívate neúplne celkom príjemne, takže veľmi sa netýram a šup do vody. To šup do vody znamená, že neskáčem do vody, žiadnu šipku, nehádžem sa tam ako balván, ale úplne prirodzene vchádzam do vody normálnym krokom. V okamžiku, asi keď som po pás, tak môžu nastať dve situácie, a totiž rozbehnem sa, alebo teda odrazím sa a začnem plávať, urobím pár temp, 5, 6, 7, vrátim sa k brehu a tam sa zastabilizujem v nejakej takej tej stojacej pozícii, kedy sedím, zhruba tá voda mi je potiaľto, alebo bez toho plávania, len vstúpim do vody, ponorím sa, pokiaľ je to pre mňa skutočne nový zážitok, tak si to môžem len otestovať. Ano, nejdem až po hrudník, až teda po krk, ale môžem ísť len povedzme po to brucho,
alebo pod tie prsia, skúšam, ako to zvládam. Pokiaľ je tá voda naozaj studená znamená, že niekedy pod 6-5 stupňami už to pocitujete veľmi, veľmi intenzívne, tak hovorí sa, že tých prvých 30 sekúnd až prvá minúta, minúta dve sú veľmi, veľmi intenzívne a povedzme, že nie úplne celkom príjemné, miestami až trošku bolestivé, ale keď to prejdete, keď prekonáte ten prach, tak po tej minúte telo začne generovať teplo a už je vám príjemne. Je to taký zvláštny paradox, že musíte prekonať nejakú bariéru, ktorá tam teda proste fyziologicky existuje a potom sa to otočí a potom už tam vlastne môžete zostať ľubovoľne dlho. No to ľubovoľne dlho asi nie, pretože ten chlad naozaj pôsobí na vás, to telo na to reaguje, aktivizujú sa všetky rezervy, ktoré v tele sú, pretože je to jednoducho šok. Ale pokiaľ ste prekročili tú hranicu tej jednej minúty, tak už si to môžete miestami aj užívať. A teraz ako dlho zostať vo vode? Zase dôležité je vnímať svoje telo. Čo vám telo hovorí? Samozrejme takým dobrým indikátorom sú práve tie prsty. Ak je to pre vás už nepríjemné až bolestivé, tak idem z vody von. Není to o tom, aby ste dosahovali nejaké rekordy, aby ste sa prekonávali. Je to o tom, aby ste si užili ten pocit, aby tie efekty zdravotné, tie benefity, ktoré vyplývajú z toho pobytu vo vode, boli maximalizované alebo boli maximálne a tie sa už dosahujú zhruba po tých 2-3 minútach tej expozícii tej chladnej vode. Takže tie 2-3 minúty na začiatočníka úplne stačí a samozrejme pokiaľ sa cítim dobre, ja takisto som nemal tú skúsenosť v tých zimných jesenných mesiacoch, že ako budem na to reagovať. Takže v tých zimných, teplejších mesiacoch, ako bol september, október, bolo bežné, aby som zostal vo vode aj 15 minút. Samozrejme, ako klesala teplota aj vzduchu a ľadu, tak aj tá moja tolerancia sa znižovala. Ale hovorím, je to veľmi individuálne. Takže ste vo vode, máte ten pocit, že už vám skutočne trpnú tie prsty, strácate v nich citlivosť aj na nohách, aj na rukách. Vtedy je ten okamžik výjsť von. Opäť, vyjdete von. A všímate si, čo to s vami robí. Niekedy nastane taká zvláštna paradoxná situácia, že máte pocit, že vonku je zima, fúka, sneží. A keď vyjdete z tej vody, tak tie sekundy na to, tie pár minút na to, máte pocit, že vám je teplejšie, než je vonku. Respektíve vôbec nevnímate subjektívne ten chlad toho okolitého vzduchu, čo je opäť veľmi príjemný a úžasný pocit, ktorý naozaj sa oplatí zažívať. Takže možno pár sekúnd si vychutnať to, že ste to dali, že ste prekonali tú hranicu, že ste sa skutočne vystavili tomu diskomfortu, vystavili ste sa tej ľadovej vode, máte to za sebou. Je to také malé víťazstvo, ktoré si poviete, bežný človek si povie, fát, no možno ani bežný človek si nepovie, lebo naozaj tí ľudia, keď ich teda vidia vás, že tam idú, tak aj občas obdivuhodne, tak akože pohomkajú a pritekajú, že obdivujem vás a tak ďalej, takže to tak trošku pohľadí tú dušičku, mám to ego. No a keď ste vonku, vychutnám si ten okamžik, kedy sedím alebo stojím a zažívam tú pohodu, kedy skutočne ten nepríjemný nápor tej ľadovej vody prestal a teraz vlastne to telo začína generovať to teplo ďalej. Čo je dobré urobiť? Poutierať sa, prezlieť sa do suchého, opäť dať si možno, na to tam máte ten teplý čaj, hej, dáte si čaj, trošku vás to zohreje znútra. Nie je veľmi výrazne, áno, keď ste v normálnom prostredí doma, dáte si teplú polievku, slepaču, tak vám až vyrazia kvapky potu na čele, ale tým, že to telo je také vychladnuté, tak aj ten čaj, keď ho nalejete do seba pol litra horúceho, tak to v podstate ani necítite. Ale samozrejme, ono to niečo v tom organizme robí. Takže poutierate sa, prezlečiete sa. A teraz je to individuálne, niektorí hovoria zacvičiť si, pretože po nejakej dobe zákonite, v závislosti od toho, koľko ste v tej vode strávili, môže prísť taká tá otužilecká triaška. To je prirodzený mechanizmus, ktorým sa telo snaží generovať teplo. My sme naučení na to, že triaška je opäť niečo nedobré, nezdravé, lebo zimnicu máme vtedy, keď sme chorí, keď máme teplotu, respektíve to je ten okamžik, kedy telo potrebuje vygenerovať teplo, aby mohlo bojovať s nejakou infekciou a máme tam takú tú nálepku, že to je zlé, toho sa treba zbaviť, ale je to utrpenie. Ale práve v tomto okamžiku je to niečo,
čo je zdravé, čo je prospešné a netreba to nejakým spôsobom potlačiť. Ono sa to ani veľmi nedá, pretože to je, je to autonómna fyziologická reakcia a s tým veľmi veľa neurobíte. Ja som napríklad vysledoval, že pokiaľ dĺžka pobytu, si to sledujem, robím si takú evidenciu, pokiaľ som zhruba 3 až 5 stupňovej vode počas nejakých 10 minút a vyjdem von na tú 10-11 minútu, tak najbližších 7 až 9 minút som úplne v pohode a niekedy v tej 8-9 minúte telo prechádza do toho režimu, kedy generuje to teplo práve tou triažkou. A toto obdobie môže opäť podľa mňa trvať v závislosti od nejakého tréningu, môže byť veľmi intenzívne, kedy neudržíte pohár v ruke a tak sa vám trasú ruky, klepú sa vám zuby, alebo môže byť veľmi mierne, čo sa môže podobať nejakej situácii, kedy vystúpite z prekúreného autobusa alebo z prekúrenej miestnosti a idete von a trošku to s vami zachveje, ale za minútku, za dve je to preč. Takže toto je niečo, s čím treba rátať. Hovorí sa, že to je tá najmenej príjemná časť toho otužovania, ale zase je to niečo, čo jednoducho je súčasťou tej otužileckej cesty. Keď to zvládnete, opäť zažívate nejaký relaxovaný stav, pokojný stav, on sa hovorí, že teda telo produkuje adrenalín, také tie pohodové hormóny šťastia, spokojnosti, takže nemusíte si dať ani panáka, ani nič iné, tá nálada je dobrá skutočne potom. Takže máte za sebou teda ten najťažší okamžik, kedy ste vliezli do tej ľadovej vody, vyšli ste, zvládli ste to, zvládli ste aj tú triašku. No a teraz je to o tom, že či to budete opakovať. Každý charakter človeka je vytváraný zvykom a zvyky sú vytvárané vašimi dennodennými akciami. A ja teda si myslím, že z môjho pohľadu otužovanie je niečo, kde úžasným spôsobom funguje práve to Paretovo pravidlo, ten pákový efekt, že za 20% úsilím vynaložím, dosiahnem 80% výsledkov. A toto je práve niečo, kde naozaj, keby sme rátali nejakú časovú investíciu, energetickú, finančnú investíciu, tak je to celkom málo. Áno, tá cesta mi tam trvá 10 minút, nestojíme to v princípe nič, jediné, čo to chce, je urobiť jedno malé rozhodnutie, že cez ten víkend alebo ten deň, keď mám voľno, tak vstanem a idem a okúpem sa. Celý ten proces trvá hodinu. To znamená, že tá časová investícia, aj nejaká rozhodovacia investícia, že sa rozhodujem, či áno alebo nie, je relatívne malá, ale tie benefity, ktoré z toho získavate, či už na tej psychickej úrovni, to znamená, že viete o sebe, že viete vydržať diskomfort, viete prekonávať prekážky, viete vydržať bolesť, viete vydržať nepríjemné pocity, to vám dáva takú tú vnútornú silu, povedzme, že silu mysle alebo silu vôle, že viete, že keď tie reálne situácie, nepríjemné, diskomfortné v tom živote nastanú, tak ich budete vedieť zvládnuť. No a nehovoriac o tých dobrých fyziologických benefitoch, kedy čerpáte z toho, že vlastne vaše telo je odolnejšie voči chladu vo všeobecnosti, znesiete viacej toho chladu, nemusíte sa tak obliekať, takže to môže mať, nemusíte napríklad toľko kúriť doma, takže to môže mať aj taký sekundárny finančný efekt, ale prirodzene ste zdravší, odolnejší, vytrvalejší, vytvárajú sa vám zásoby toho hnedého tuku, takže to opäť zvyšuje vašu toleranciu voči chladu. Takže máte tie benefity skutočne aj psychické, aj fyzické. No a jediné, čo vám potom zostáva, je opakovať to. Pokiaľ ste ten proces zvládli, pokiaľ ste sa dostali do toho okamžiku, že zvládnete aj tú ľadovú vodu, tak v tom pokračovať. Hovorí sa, že tých ponorov alebo toho otužovania, niektorý článok, ktorý som našiel na internete, hovorí, že 2 až 3 krát do týždňa maximálne, pretože telo predsa len potrebuje nejaký čas, aby zregenerovalo potom. A potom sa s tým hráte, sledujete svoje telo, svoje prežívanie, ako to zvládate v tej vode, všímate si, kedy napríklad tá triažka je intenzívnejšia, kedy menej intenzívnejšia, čo vám zvyšuje toleranciu voči chladu, čo ju naopak znižuje. Čiže máte také mini laboratórium svoje vlastné, v rámci ktorého si overujete, testujete, ako sa vám to otužovanie darí a kam ste sa dostali. Zase je veľmi dôležité povedať, že je dobré poznať nejaké svoje limity, ale není dobré sa tlačiť do nich. Ako náhle je ten diskomfort veľmi, veľmi výrazný,
tak tá miera benefitov potom klesá a stúpa nejaké riziko, ktoré je spojené s tým, že proste prepisknete svoje hranice, neodhadnete to a napríklad ochoriete. Áno? Mne sa to teda zatiaľ nestalo. Hovorím, pre mňa je to v tomto okamžiku prvá sezóna, to znamená, že už som kvázi v polovičke, je december, stále sa chodím kúpať na Draždiak a uvidíme, ako to dopadne, kedy tá sezóna skončí, ako to moje telo zvládne, ale zatiaľ teda oba dva palce nahoru, nie je to ako veľmi pozitívne. Dobre, takže to je z mojej strany všetko. Na Facebooku nájdete množstvo skupín, či už sú to otužilci, alebo je tam skupina tí, čo lezú v zime do Draždiaka. Neviem, či som správne povedal to meno. Ten názov tej skupiny. Pridajte sa tam, sledujte to, ako tí ľudia tam chodia. Je to veľmi zvláštny pocit, keď to prvýkrát, druhýkrát dáte, začnete pocitovať takú tú spolupatričnosť s tými ľuďmi, pretože si poviete, áno, viem, čo ten človek zažíva, viem, čím prechádza, rozumiem tomu a ja som to dal tiež. Je tam taká možno taká trošku hrdosť na seba samého, že ste tým prešli. Takže z mojej strany je to všetko. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, kľudne mi napíšte. Verím, že toto video minimálne vám dalo nejakú inšpiráciu alebo ukázalo vám nejakú cestu, ktorú treba prejsť. Je tam veľmi veľa individuálnych faktorov, to v žiadnom prípade nechcem nejakým spôsobom znevažovať. Takisto nechcem povedať, že som nejaký profi, ktorý má za sebou 10 otužileckých sezón. Toto video malo naozaj možno nejakým spôsobom zosumarizovať aj moje myšlienky a možno ponúknuť taký materiál skôr tým ľuďom, ktorí začínajú z takého toho, povedzme, začiatočníckého, pretože z toho hľadiska seniorného v tej otužileckej komunite som úplný začiatočník, ale možno to niekomu dá zo pár užitočných informácií, prípadne ho to nasmeruje na nejaké ďalšie zdroje, kde si môže naštudovať, dočítať ďalšie veci. Z mojej strany je to všetko. Držím vám palce pri vašom otužovaní a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.